Vážení diváci, Smíre, nech sa páči. Kuchár bez čapice. Slané tyčinky, Los Bambinos. Natrelos. Bambino, samozrejme čerstvé. Áno. Skajalos. Delicateso. Kuchár nie je len bez čapice, ale aj bez vlasov, vážení diváci. Správne. Jak sa menuje? Domáša nám pomaly stúpa, ale pomaly. Skutočne pomaly. 10 rokov aj topím. A čím väčšie množstvo No. špajloch, tým A lepší. nemusíš všetko zožrať, sú tu aj iní hladní ľudia. Pozerajte ľudia, učte sa. Normálne mám kúpalisko v papuli. Kúpalisko v papulke. No. Myslím, že To je dačo nádherné. Peter Justin Topolský môže ísť do prdele. K tomu domáca palenka. Zvyšek vodky a klasika vodka. Zapíjané pivom. Inak to ani nejde. No to je tradičné stolovanie na domáši. Dobrú chuť, pane. Zakývaj divákom ešte na rozlúčku. Krása. Justin Topolský še môžu skrísť jednoznačne. Učte sa odo mňa. Tak to bude potom vypatrať.